individuálnych prednesov, ktoré tu dnes odznejú. Súčasťou tejto súťaže sú aj divadielka poézie, respektíve recitačné kolektívy. Dnes sa nám predstavia dva takéto súbory, jeden hneď na začiatku, takže bude to divadelný súbor z Hrabušíc, ktorého Zverinec, a on sa nám predstaví hrou Nové Bajkovo. Teraz sa to môžeme pozrieť. Čím sú? Ako sú? Prečo sú? Kde sú? Svine sú vzorom cnosti, čistoty a hlbavosti. Kde iní problém s analýzou majú Prasce klamstvo pískom rozrývajú. kým jedni chodia flintu do žita. My svine myslíme na zadné korytá a preto mám právo vykriknúť. Ľudský svet, chliev, Bože môj, pomie, smetie, samý hnoj, kruté poznanie. Kruté poznanie? Preto radšej sviňou zostanem. Prečo? Lebo kým medzi nami ľuďmi žila, iba tie chlieby presnorila. Na smetisku rybákom rila. Pomie chlípala. Už od mala, od prasiatka. Namiesto kultúrneho slova sa nechceš pohnúť od valova. Svinské. Demokratické. V porovnaní s tchorom my svine sme ľuďom pozitívnym vzorom. Nechceme uraziť prasatá. Kdeže? Už vôbec nie svine. Kdeže? Ten, čo do všetkého rije, za vedro s výškou zapomie, je horší ako ošípané zviera. Lebo ten len špinu a odpad v spoločnosti zbiera. Správne. Moje sympatie. Som kandidát na superstar. Ty? Samozrejme, ja sám. Nik nevie, nik si nepamätá, kto takú súťaž v pekle vyhlásil. Najhoršie tvory pekelného sveta o prestíž budú zápasiť. Finále, klebetník a ja. Synonyma hnusu. Predstavenie hodné pekelného ohňa. Jazyky dasia. Zločiny sa píšia. Až Lucifer má z toho depresívny stav. Moja cena je oveľa vyššia. Slovom zabijem hoci stádu kráv. Aj diabla prekonám s ochranou zákona. Zábrany nemám, nikdy nezaváham. Jeho ľudská zloba zďaleka zasiahne človeka. Odpal, klebeta siaha. Rýchlejšie, najrýchlejšie. Napácha množstvo škôd. Klebetník má prémiový bod. Lucifer mu skladá do rúk pohár zlatý. Povedzme my sa na šaláty. Ty, ktorý si hnusný klebetníkom, ktorý si nedáš pozor na reči, máš vďaka všetkým pekelníkom slávu a prospech najväčší. Zabudni na nás. Aj na naše činy, daj pokoj svojej pamäti, nech tvojej pozornosti neuniknú iní a zabudnutie nech ťa osvietí. Vážení návštevníci, prehliadka Nového Bajkova končí. Už? Ešte Ešte jednu
Iba raz. Som falšnica bola, v žalúdku mi odpovedá slepačia škola. Počujte slova hriechu. Na chlieve som rozbil strechu. Z krabičky ostali kosti. Mene budúcnosti priznali svoje zločiny. Sú lepší ako iní. A ty, mohol, prečo čušíš? Mám zločin. Zatvorte uši, sklopte oči. Snop slamy ma zviedol. Neskutočný hlad. Celý som ho zjedol. Slamu ja rád. Budem sudca. A ja kat. To bol vôl. To on na nás mor privolal. Bude poprava, žiadny bál. Vôl sa naráže, dobrovoľne zmestí. Založte oheň na námestí. Taniere doneste a po ceste si brúste zuby. Dobre ho prepečte, na chrbte je hrubý. Mor končí. Trošku slabý. Vinníka už majú. Najprv ho upečú, potom na kúsky rozdrhajú. A poučenie? Nebude, sami si domyslíte. Myslíme, možno, že sa zmýlime. Ide bajka do sveta, kožuchu je odeta. Ako človek rozpráva, ako ryba popláva. Hrček ráno sekera, na ľudí sa pozerá. A čo vy? Ešte spíte? Konečne sa zamyslíte. Lá,